Cieľom akcie je, aby získali znova toky informácií pod svoju kontrolu. Aby získali naspäť moc, ktorú im internet berie a dáva nám, ľuďom. Stop akta! Stop akta! Stop akta! Stop akta! Povolíme im siahnuť na to, aby ohýbali naše základné práva konkurentov a práva tvorcov, aby im to vnieslo veľmi zisk? Nie! Tak. Budeme bojovať a budeme bojovať aj na internete, preto vyzývam vás, podporte petície, ktoré vznikajú proti tejto nezmyselnej dohode. Nenechajme si ukradnúť naše súkromie. Vlády krajín nemôžu ignorovať hlasy miliónov ľudí, ktorí sa už postavili proti.